Má vaše dieťa problémy s čítaním alebo písaním? Zamieňa si niektoré písmená a nesústredí sa pri učení? Ak malí školáci trpia dyslexiou či dysgrafiou, netreba hneď hádzať flintu do žita. Aj v Piešťanoch otvorili nové študijné a vzdelávacie centrum. Piešťanská pobočka študijného centra Basic otvorila svoje brány už začiatkom septembra. Oficiálny štart pripravili asi o mesiac. Piešťany sa tak pridali k mestám ako Bratislava a Košice, kde centrá pôsobia už niekoľko rokov. Momentálne existuje 11 centier, ktoré sú na Slovensku. Vo všetkých väčších mestách máme študijné centrum Basic a ešte 2 sa tento rok budú otvárať. To znamená, že spoločne budeme mať tento rok 13 študijných centier. Otvárame bránu alebo dvere deťom, ktorí potrebujú naozaj napraviť problém s čítaním, s písaním a s tým samým porozumením. Špeciálne metódy študijných centier učia deti ľahšie sa učiť. Taktiež odstraňujú problémy s pamäťou, vyčerpaním či nesústredenosťou. Tá metóda je veľmi jednoduchá. Hej. V podstate vychádza z tejto knižky Učenie, ako sa učiť. Volá sa to študijná technológia a je to od pána Habarda, ktorý vlastne ako následník Komenského alebo nasledovateľ Komenského spísal veci, ktoré už Komenský dávno predtým hovoril. Snažíme sa vyplniť medzery v základoch, preto Basic ako základ, lebo sami dobre vieme, že keď nepostavíme pevný betónový základ, tak vyššie poschodia sa nám zrútia alebo budú nestabilné. Špeciálne lektorky vraj vedia odstrániť aj bariéry v štúdiu, akými môžu byť aj nepochopené slová či symboly. Pri doučovaní teda využívajú názorné ukážky, tzv. Demonštrácie, napríklad pomocou plastelíny či ťahákov. To, čo v podstate s tými deťmi robíme, ak sa povie, hej, učíme ich čítať. A to znamená čítať nielen, aby hovorili to, čo vidia, ale naozaj tomu rozumeli. Lebo to je ten problém, hej, ktorý je tam. Keď deti čítajú a nevedia, čo čítajú, tak to ich v živote vlastne obmedzuje. Vzdelávacie centrum nie je určené pre špeciálnu vekovú kategóriu. Navštevujú ho ako deti, tak aj dospelí. Najčastejšie však prídu pýtať radu a pomoc rodičia prvákov či druhákov. Dieťa k nám prichádza s rodičom a má nejaký problém. Hej, to znamená, že sa zistí, že kde ten problém tkvie. To znamená, či je to niekde v neskoršom ročníku, ale veľakrát, bohužiaľ, je to už v prvej, druhej triede. Tieto problémy sa odstránia a na základe toho, čo teda tá súkromná učiteľka zistí, kde je ten problém, tak vytvorí program pre to dieťa. Preto vlastne hovoríme, že to je individuálne doučovanie. Ja som z toho úplne nadšená. Jednak prostredie, milí ľudia, milá pani riaditeľka. A myslím si, že aj netier moja z toho mala taký veľmi dobrý pocit a dojem. Pýta sa, chce chodiť, páči sa jej tu. Mne nejde moc francúzština, mne nemá v rodine kto ako s tým poradiť, keďže po francúzsky nikto nehovorí. Myslíš si, že by ti mohlo pomôcť toto centrum? Určite áno. Tak hneď sa mi lepšie, tak keď viem, že nie som tam sama, že vidím, že ostatní to robí problém, tak až veľmi za to nehambím ako predtým. Centra Basic vznikajú doslova ako huby po daždi na celom svete už viac ako 40 ročia. Na Slovensku začali učiť touto metódou asi pred 9 rokmi. Eva Berecová, televízia Karpaty.